talk dirty to me. Talk dirty to me. Čaute, my sme Naky Steve, ja som Johnny. A ja som Exkill a vítame vás pri prvom diele z Survival našeho serveru. Domcraft, a je tu s nami Dyňa. Čaute. Čau Dyňa, čau. Je to náš tak fanúšik, lomené kamarát. Lomené spolužiak. Lomené. Lomené, všelijako. Tak, my sme už nejak troška začali, pretože v tomto serveri by sme chceli natáčať nejak podobne ako Krafak, to určite poznáte. Budeme tu stavať tie stavby. Tak iba to, tomu sa chceme venovať. Nechceme natáčať ako tu, ja neviem, ťažíme želiesko alebo drievko. To určite každý už vie, myslím, ktorý nasledujete. Tak je tu povypalované nejaké žranie, chlapi, berte. Ja berem. Ešte tak, otázka, čo ideme robiť teraz. Čo ideme robiť, tak ja neviem, no, ale ja som objavil spawner. Tu to nejak poblíž. Tak čo dáme v prvom diele, mob trapku? Nie, tu mob trapku chcem spraviť, aby každý sa mohol tam ísť expiť a nastaviť to ako vart. Jaj. Takže to bude chcieť, ale budeme to robiť v ďalšom dieli takom. Teraz dneska stávať asi v tom prvom rade, asi aby sme mali kde zložiť svoju hlávku. Čo povieš? Môžete začať, ja tu nejak mám dôležitejšiu robotu. No tak, Dyňa, zbieraj prosím ťa nejaké drevo, vidím, že ho tu je dosť okom. Tak zober prosím ťa stone a máme stone, však hej, poprepálovaný nejaký. No mali by sme mali. Tak ja dám ešte kobol prepáliť, čakaj. To zlato vyberiem, kobol. Tak okej, v tých prvých dvoch peciach sa pálí kobol. Tak na to máme to vypálený stone? Tak jo, máme, tu je 50 niekde. Niekde. Tu. A mám. Kobol, tam je stone. A je tu ešte aj stone bricky, ber to, všetko. Dyňa, ber to, sa zíde. Ja mám nejaké drevo a prečo si tu dal tie sliepky? Prečo si dal tie sliepky, Exu? Prečo? No a prečo nie? No prečo? Lebo tu som chcel stávať dom ako. No tak si presunieme, no. No dobre. Čo ideme postaviť za bunker? Neviem, ešte rozmýšľam. Niečo obyčajné, ja by som povedal, že týchto trámov asi len. No čo povieš na to, Dyňa? No môže byť. No dobre. 2, 3, to som zlakol, že nemáme redstone, ty vole. Počkaj, raz, 2, 3, 2, 2, ok, idem to očekovať, ako to bude vyzerať. V strede bude okno, to mi začal sedieť. To čo tu rastie, zakrýpal strom? Počkaj, nejak mi to nesedí. Čo som to postavil? Povedzte mi niekto, čo som to postavil. To malo byť to ešte. Čo tu je za? Počkaj, čakaj, kámo, čakaj. Nie, a kde budú dvere? Jaj? Hej, dobre, tu bude okno na tú dvere. Dobre. Na túto exkill tu zase nejaký problém v kuse. Dobre, tak. Kde si? Ja mám len kamenný meč mám. A máme sliepočku malú. To ideme až také veľké robiť, Dyňo? No, môžeme dať na 4 takto trámy. 4 budeme, ešte v ďalšom diele. Tak tu strede budú dvere, hej. Sa pridá ešte jeden týpek. Jojo, bude to Paťo, ale tak toho poznáte už. Ten už známy tu. Tak, čakaj, drevo. Počkaj, to čo je? Ja to už tam nepatrí. To sú moje tu je, hej, to nechaj. Počkaj, chlapi, a to čo, kde to staviate? To na ktorú stranu teraz staviaš? Nemali sme to stavať naozaj dozadu? Hej, naopak to stavajte, ja vám to tu zrovnám. Hej, to naopak staváš, počkaj. Tak, počkaj, no ty máš diamantové one, no tak kop, rýchlejšie, no dobre. To je dobre toto už. Tak, to je dobre, čakaj, ja sa na to pozriem z ďalky. Kúri, žijete? Kúri, dobre. Tak, počkaj, toto je z ledu, čo to tu je? Čo to tu je, pre boha, to čo za vyšnelok hrozný? A tam to môžete robiť, raz, dva, tri, hej, okno bude jedno, medzi tým. Aha. Teraz mi to nejak mi to nesedí, ja by som povedal, že je to vysoko. Ale, že dosť. Nie, ale pozeraj, ja ti poviem, prečo to je vysoko. Raz, dva, tri, štyri, to je moc vysoko. No, 4 a na piatom už bude strop. Tu už bude strop, toto. Toto je strop. No,
No tak. No tak čakaj potom, ale ako tu spravím, ako tu spravíš okno? Ja vieš, ako som robil okna? Chvíľka strpenia, čakaj. Ako pozerám, tak budú, teda prichádzajú... Ježiš, to čo zase rýchlenie asi tu zase spravil? To čo to tu je zase? Chod s tým do ryti, volade. Nechaj to! Nie, to pôjde do ryti. Ťuhú! To nefunguje. Johnny? No. Tak, pozeraj sa, ako som myslel... Pozeraj sa, ako som myslel to okno. No. 1, 2, 3, 4, pozeraj sa. Čakaj. Tak. Ups, no... Nemohu dostať OP? Nie, to ani nepíš. Chlapci, inak ja OP nerozdávam len tak, takže... Buď... Takto. Chápeš? Ale toto... Nie, špatné je to. To moc vysoké je to. A tu do stredu pôjde... Máte nejaké sklo už prepálené? Nejaký piesok? Nie ešte. Nie? Veď tu je piesok. To je sandstone? Mhm. Jano, videl si teraz, že keď som takol kikol? Prečítaj si v čete, či si videl. Hej. Dobre. Nežobri. Nie, ale tak my zase k vám nechceme správať nejako, ale... Proste nemôžete len tak sedieť o pečko, len tak pre nič za nič. Ja ako nábor adminov alebo niečo určite bude, ale teraz určite nie, pretože... Zatiaľ to až tak plne nebýva, aby ja tak dopoli plné. Čiže... No, určite tu nechceme žiadnych buildrov, lebo poprvé v kreatíve tu nehráva nik. Áno, tu je to super. A po druhé adminov si to ustražíme aj sami. Keby to už bolo väčšie. Jedine, čo budeme potrebovať asi pomoc bude, neviem ani s čím bude, veď všetko máme. Dobre, zatiaľ nepôjde určite potreba nič robiť. Čakaj, ja si to tu nejak pripravím. Tak bude väčšie okno, tak bude také úzke a... Tak to bude. Osvietiť tu môžete. Jo, budeme svietiť, neboj sa, čakaj. No, neviem ako ty, ale ja tu vidím jasnejšie ako... Neviem, to asi preto, že máme OPčka, čo ja viem. No, je taký asi bug, že my keď máme OPčka, tak vidíme všetko úplne jasne, ako Night Vision. Jo. Čakaj, ja ti tu zasvietím troška, no ale už vás torček nemám ani bohovi. No, pozrite sa na tie okná, čo poviete? Myslím, že to je celkom dobré. No, ukáž. A tam do stredu pôjdu, ale nie celé bloky, ale tie pol bloky sklené. Okay. Ináč, čo bude okno, čo budú dvere? Toto, počkaj, kde sú dvere? No, ja by som dvere dal z druhej strany. Tak budú dva vchody? A na jednej strane bude sklad a na druhej bývanie, alebo nejak tak. No ja chcem byť tam tu, aby boli dvere, kde stojím. Jaj, no alebo odtiaľ môžu byť, no ale ja tak... Alebo z tej strany môžu byť dvere, skorej z tejto strany. Toto, tu. No alebo tam. Alebo tu je, ale tu je záhrada, tak z tej strany, ako on vraví. Tento, Dino, sorry. Skorej odtiaľ, no ako on vraví. Počkaj. Tak tu to ešte rozšíro jedno. Hej, veď počkaj, si musím tam rozsvietiť troška. No, tak ti to pomôže, mazva. Do ryti. To Dyňa už našiel nejaké dia, tak už sa mu stavia lepšie nejako, by som povedal. Znamená, troška idem priživiť teraz. Počkaj. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Inak, Exil, mohli by sme tu dať aj ten plugin 3 fan kapitátor, či ako sa to volá, nie? Nie. Veď som to vravel, ja nie... To nie, nevravel si o tom nič. Vravel, len si nevydal to video, že len nedáme tu preto 3 kapitátor, lebo bude práca jobs a kvôli tomu, aby tá práca fungovala, nesmie tu byť 3 kapitátor. Jasné. Dobre, takže zaťaženie stromov budú money? No. Aj za kamenie... Ja akože, tá... akože oni, hej. Chápem. No všetko, keď budeš ťažiť hlinu za všetko, veď máš práce podľa, no povolanie alebo ja neviem. Jo, tak tie budú pridané ako. No ešte na tom sa pracuje. Jo, na tom sa ešte pracuje už, ja myslím, a že... A teraz ma napadlo, že ešte ani shop nemáme. Jo, ale shop je plugin, ale neviem, či funguje. Plugin, ale... Science shop není. Ale on je postavený. Jo, ale nie, je už. No, ako tak, aspoň... No, chodba je. Chodba je, no. Počkaj, ale ja by som to spravil dňa takto, že počúvaj. No. Chvíľka? Okej.
že nie každé bude okno. Dajme tomu, že tu, tejto dva nebudú okna a tu až bude okno. Aby sme tu mali, ja neviem, priestor niečo dávať, nejaké PC alebo čo. Tak ja si myslím, že to je jedno. Že, alebo na každé dáme okno? Hej, že to krajšie vyznie zvonka. Ináč my nemáme piesok. No máme iba sandstone, ale na čo nám je sandstone? Nedá sa z toho prerobiť piesok? Nie, lebo ja som si tak ja idem na piesok a tak. OK. Ináč, koľko sme na serveri? 2, 4, 5. Celkom dobre. Ináč vy viete, keď sa pripájate na server, tak máte, že koľko tam je ľudí a keď tam podržíš, tak ti napíše, kto tam je. Hej, to viem. To som ani nevedel. To som pridal nejakým pluginom, ale to nie je... To nemáš pluginom, to je verziou. No ja ako som pridal ten plugin, teraz neviem ktorý, tak to automaticky tam naskočilo. Nie, to máš verziou, na hociaký server to funguje. No tak to mi ukáž, to pôjdeme dare. No dobre. Ježiš, mi zase došlo drevo. Bože, to je dreva tu potrebné. Okej, no, tak dám na každé, no tak čo už. Čakaj, ja si to tu idem predkopať. Ježiš, ja drevenou lopatkou robím, no to je v riti. Na keď niekto bude potrebovať nejaké začiatočné veci, tak napíšte kit, tools, no a máte kamene. Ja si vyhodím drevené, je to nič. Okay. Ináč, tento kit by sme mali zrušiť, lebo sa to dá odrbávať. Nedá sa odrbávať, no čo dostaneš? Kamenné veci? Nie, ale oni sa dajú tie kamenné veci predať a tak si môžeš vyvolať money do nekonečna. A kde ich budeš predávať? Kde ich budeš predávať, mi povedz. Dáš kit tools, potom neviem čo, a dáš dačo sell tools, alebo dačo neviem, a to ti bude pridávať lomené money, keď máš tých to, pár drobných. A ty si môžeš do nekonečna givovať, my sme to tak robili po serveroch, vždycky sme potom najbohatší boli. Počuj, a prečo to ty každému ukazuješ, ako sa tu odrbáva? Lebo ja to zruším, to ide o to, že to... Nie, neruš to, to je dobré, začiatočníkom to úplne stačí. Myslím, že to až takto brať nebudú. Dúfam, že nie, dúfam, že to nevie takto drbávať, zatiaľ kým nie sú shopy ani jobsy, takže... A tak čo, aj tak peniaze sú zatiaľ zbytočné. No to jasné, tak dáme drahé ceny. Uvidíme, ako to pôjde, keď bude každý mať na všetko, tak potom to zrušíme. Ale myslím, že zatiaľ není problém, aby sme to tak robili. No mne chýba jedno drevo, no tak to má poser. Asi všichni, no čo píšem? Počo som ja išiel vlastne, ja aj po piesok, tak. A ešte je tu jedna blbosť, keďže sme my OPčko, takže nám padá z každého mobu, čo zabijeme, hlava. Takže už mám asi 30 hlav. Jo, to padá iba OPčkám? Hej. Aha, to preto mám toľko hlav. Aha, ale nám naozaj z každého neho padá, tak to je v riti. A ešte aj z prasaťa, na prasa ešte ani hlava není vymyslená skin, takže máme iba čistú hlavu, ale je tam... Ale zväčší sa ti hlava, to je všetko. Aha. Myslím, že iba takto nejako bolo. Počkaj. Ty vole, tunak nikde není piesok. Prednú. Dyňa, tebe nepadá hlava z každého? Nie. On sa pýta, že kde je Paťo, to nemyslí on jeho? Oho. To nie je jeho kamo náhodou? Kto sa pýta? Počkaj, kto sa pýta, Plato? Ja sa ho spýtam. Odkiaľ ho pozná. Čakaj. A je to strašný malý spawn monster, ani žiadne nevidím, ty vole. A tu je spider, čakaj. Idem trošku, a tu je creeper hneď pri dome. No tak to má poser. Ale ukážem vám dobrú vec, anti-creeper. Bum, anti-creeper. Počuješ, máme tu na metináka. Quadcore. Takže, aj metin fanúšici si prídu zahrať. Ešte, že som to tam hodil na tú fanpage. Tak, super, vchod do domu aspoň, nový. Tak, to treba... Ježiš. Dvere som tam nejaké videl porobené, ak som dobre videl. A tu budú... Počkaj. Niečo ma teraz napadlo. Niečo úžasné ma napadlo. Čo keby to bolo... Tak. To ja dám prvý fanúšik, čo je tu na serveri, originál, ktorý nás pozná. Jo. Ale niektorí nás už poznajú, pretože tam máme v informáciách písané niečo. Počkaj, ja som niekde videl tu tie dvere a teraz neviem, kde sú. Určite som ich prehliadol a neviem, kde vôbec. Ty vole, kde sú tie dvere, chlapi, nevideli ste ich?
No, tak kde tam boli. Tak kde tu? No. Tak mi ukáž. Tak ja nie som... No buď som slepý, alebo... Alebo slepý, no nič iné. No, tak ideme narobiť dreve. Dreve. Dvercia. Poďme, chlapi. Jedna. To mi stačí jedny dvere. To je všetko, čo potrebujem. A bolo ich tu dvojo. No čo, ich spálil dyňa? Alebo čo? Vodom? Čo povieš tomuto? Počkaj, to je debilné. Čo to potrebujem zvinúť ešte o jedno. Tak. Dyňa, počúvaj ma, ty nemáš tie dvere pri sebe? Ktoré? Nie. Nemáš? Mhm. OK, bol si exchil na piesku? No, akurát pieskujem. Pieskujeme vonku. V sarkofágu. Tak, môže pozdraviť do videa týpek. Som už dva razy zdravil a pýta sa, že či točíme, no to je tiež krális. Ale nevadí, tak aspoň, že ma záujem, no. To bude nejaká pec a tu bude nejaký hustý komín, ty vole, už to vidím. Ale inak môžem spraviť, viete čo, chlapi? Aj trámy. Hore. Aké trámy? Pozeraj sa. Ako na starom dome, čo by... Bože. Takto. No. Neviem, či to je pekné, ale tak... Je to všetko súmerné, čiže by to tak mohlo v podstate byť, pretože to všetko pasuje. Čakaj. LOL, to je mega, poďte sa pozrieť. No čo si zase vymyslel ty? To je mega, pozri sa na tú hlavu. To je dobre. Víš ten plugin, čo máme oné na hlavy? Hej. Kuraciu hlavu ako vygenerovalo. Kde si? A kde si? Čakaj. Tunak pred domom. LOL. Ktorú? Ale ktorú? Aha, vidíš tu na kuraciu? Jo, husté ty vole. A to nejde ničí rukou, že to iba... A ide. To je dobre. A dobre, ja, že to bude obyčajná hlava. Kámo, super, toto je super. A ty čo tu už lukostrelčíš zase? Ja som ťa videl. Čakaj, ešte tuto chýba trám. 2, 3. Raz, 2, 3. OK, už je celé asi dodávané. Mám 59 piesku, dám vypáliť aj. Jo, daj už rýchlo. A narob potom tie polovičné z toho. Počúvaj, a podlaha si dáme z bieleho dreva. Skús to pozrieť. Dáme šachovnicu s čiernym. No okej, okay, tak ja idem robiť... Počkaj. Ja idem asi hľadať čierne zatiaľ. Počkaj, ale šachovnicu, ono už to je porobené na štvorce. Čiže šachovnicu spravíš rýchlo. To je jedno, ale šachovnicu. No, tak počkaj, pozeraj sa. Ja urobím každý druhý, že vyfarbím. Vymalujem. Idem hľadať čierne drevo. No hľadaj. Seba. Aha, veď to máme hneď na spavne, paráda. Hej, tam aj to oranžové tam je. Nie, to není. To sme mali zase na inej mape. Kto tu stáva dom hneď pri spavne? Tam ten? A nie aj to tak, a čo? To čo je za chajda rozbita? Neviem, nech tomu už asi zbúral, by som povedal. Počkaj, tam ale aj čo napísané. No, dobré, ale rozmýšľa, ak sa dostaneme na druhé poschodie. To sú svine, ty kokos. Tady to, tu. Počúvaj, celý oný, celé okolie spawnu je rozbité. Alebo stredom. A tu cedulka, že trollolo by Dunky Stevie. Hej? Hej. Počkaj, nie. Čo to robíš? Čakaj. Veď urobu širšie tie schody, nie? Triáž. No veď, tri je stena široká. A teraz ti to vyjde, mi chceš povedať, hej? To či, čo si čo spravil toto? A teraz... Lebo ja som ich chcel zakrútiť, ty. Tak počkaj, tak tu ich krúť. Počkaj, čo si to tu porobil ty? Daj iba dve si mal dať. Nie, tri. A teraz pozeraj sa, tu rob platformu. Hop. To ríti. Tak a... No a teraz ich môžeš... Smelo krútiť sem. Počkaj. Tak. No a to je špatné, počúvaj, to je hnus. Ale bolo by to dobre, keby si to spravil takto z každej strany. Chápeš? Aj z druhej strany? Hej, takto isto, že by sa šlo aj na druhú stranu hore. Takto, počkaj. Tak. A chcete aj druhé poschodie spraviť? No jasné, že bude. Či tu už akože... Počkaj, ale to nejak nesedí. Ježiš, ja som to spravil zle. Bože, ja som debilko. Alebo či to už dávať rovno strechu tu na hore? Nie, čo si to ešte nerobte. To čo som teraz spravil ako?
Už ja som frajer. Dobre. Už je urobené. Dobre, to myslím, že celkom dobre. To nás pochváli, jak si myslím. A už toto vyzerá, ty vole. A tu dať niečo, nejaké svetlo. Tu, sorry. Tu. Vy ste už boli v Netri, nie? My už máme načítaný Nether. Hej. Ale nie odtiaľ, to ešte v starom dome. Máme glowstone? Hej. Hej, no sice je tam nejakých 40. No tak mi povedz, že kde? No, v nejakej čiste. Fúha, tak toto bude Google. Počkaj, tu není. Chlapi, vy ste to zabudli ešte v starom dome. Aha, tu je 36, dobre. Idem si pozrieť, či si pamätám recept, idem skúsiť niečo to spraviť. Ale podľa mňa to bude dobre. Vy nemáte game, všetko survival, áno? A čo si mu áno, bude, keď zistíš, kto ťa vykradol. Napíš tomu, že hráme bez game modu, hráme normálny survival. Ja viem. Aby ste si nemysleli, že mi tu nič. Jediné, čo bolo stávané kreatíve, je spawn, to je všetko. Počkajte, čo som chcel teraz? Jo, dobre si pamätám. Počúvaj ma, ešte páčku potrebujem, čakaj, ako sa to robí. Kobl. Tik. Tak. Kobl. Dobre. Ježiš, poď sem. Poď. Dobre. Okej, poď sa pozrieť, ako to bude vyzerať. To si tam mohla naši glowstone. Nie, to bude dobre. Neboj sa nič. Čo tu nejak máme za lesy, ty vole, normálne každý strom, všetky stromy, ale čo je, ty vole, máme taký spawn čudný. Čo máme čudný? No normálne sú tu nejak obyčajné stromy, brezové, ihličnaté a všelijaké stromy a pritom to je biom, ty vole, ani neviem aký. No a čo sa stiažuješ? Pozeraj sa, poď sem dňa, niečo ma napadlo. To pozri sa, a tu z bokov ešte dáme sklo. Poď sem, ale plné sklo. Aby to presvietilo. No, môže byť. Čakaj, idem ja po to sklo. Už dúfam, že bude vypálené. Rozmnožujete niekto tie kravy? Asi nie. Jo, je tu sklo, čakaj. Idem narobiť, oné. OK. Tak, 32 bude asi málo zatiaľ, ale zatiaľ to bude stačiť úplne, myslím. Na strechu ste čo robiť? No normálne takto pokračovať v tomto. Ale tak ja neviem, koľko podchodí dáme, čo ja viem. To si nebude súriť. No mňa si myslím, že by ešte jedno, že toto takto stačí a hore už také proste strecha a je tam spravím také... Podkrovie nejaké? Také podkrovie, hej. Zatiaľ to úplne bude stačiť, na naše pomery úplne. Počkaj, niečo mi to nesedí, kámo. Opilec, to kto je tu? Neviem kto je, neviem vôbec, koho myslíš. Pri vás je? Hej. Ako nás našiel, neviem. Sorry chlapi, že neodpisujem, ale teraz som zaujatý. Ja odpisujem. No, hej, to... Kto ma na sere, toho vyhodím. Exil je krutý, ja taký až nesom. Krutý? Za to, že nám ničia spawn, no, tak za to som krutý. Ako môžu ničiť spawn, nedá sa ničiť. No tak to tam mal dom a celému to tam porozbijali, polné a nechali to tak. Poď sa pozrieť, to si ty. Dyňa, poď sem, to si ty. No, pozeraj sa. Čo? Dobre, to celkom vyzerá, nie? Mhm. A keď sa pozrieš v boku... Pozrieš. Počkaj. Choď aj dnu a tam som to skôdal, aby to svietilo. Jo, tam, ja, to je vila. Vila rozborila. Poďte oné, podlahu porobiť. Kámo, myslím, že na tento diel to už bolo dosť. Akože? Neviem, ale natáčam cez 20 minút. No, aspoň polhodinový prvý. Ešte podlahu aspoň dokončme. Čakaj, toto dokopem. To sa mi to tu vôbec nepáči. A podlahu treba vykopať, Dyňa má lopatku diamantov na nekope. Podľa záujmu, no. Čo podľa záujmu? Ty vole, opilec nám tu čoruje. Počkaj, ja idem si pozrieť jeho inventár. Nemá nič dobré. No tak ako... Dúfam, že neukradne nič, no. Ja by som povedal, že ten dom idem asi zareskovať. Jo, zareskuj to všetko rýchlo.
A veľkú resku správu. Najprv musím nájsť ty vole, taký nezvyk, teraz musím drevenú sekeru kvôli tomu urobiť. Tak čo chceš, aspoň na čo budeš mať? Keď už nie nič, tak aspoň drevenú sekeru. Ja ti tu dňa pomôžem kamenom. A ide mi to ešte rýchlejšie ako tebe. No jasné. Podlahu by som povedal, že môžeme urobiť tiež s tými trámami. Neviem, ako by to vyzeralo, ale... Ale ja už nemám vôbec dreva, takže... Ako to spravíme, obyčajne? Alebo keď máme... Pozeraj sa ten vypálený stone, prečo ho nevyužiť? Zareskujem to tu celé... Jo, áno, vypálený stone použijem a... Nadáme tak tie trámy, no, aby sme mohli... Nie, to bude už nusné, tam už bude veľa. A half slabý, pozeraj sa, ako to... Ja ti ukážem, ako to spravíme. No tak to už nechám na teba. Pozeraj sa, ja ti to hneď vysvetlím. Počkaj, niečo potrebujem vyhodiť z inventára. Jo, sticky zatiaľ zahodím. Pozeraj sa. Čo ti chcem ukázať, iba sa pozrieť. A ja ti to ukážem. A jak si ty tu, čo reskuješ? Nechaj ma. Ale aspoň to tak, kde je hĺbky, to daj dákej hĺbokej. To bude celé, celý, neviem koľko čankov, obrovské. Pozeraj sa, dobre, to je dobre. Toto bude podľa trámu, ty mi to. Čakaj. To je 3x3, jo. A toto bude takto. Tu je drzosť. Tak, mňa server vyhodí, teda vyhodí. Mi napíše, že ti mám peniaze na resku. To čo je? To je v prdeli. Johnny, nemalo byť náhodou drevo, či podlaha z dreva? Nie, nemala byť. Na čo? Na čo ti bude podlaha z dreva? Čo ja viem, sa to tu dá ako nehodiť. No a podľa mňa to je celkom husté. Tak ja ako debil zbieram drevo. Počkaj, ja som sa netrafil. Daj mi rýchlo pod túto hlinený blok, aký tam chceš, lebo ja potrebujem resku vytvoriť. Počkaj. No veď tak to znič. No veď tak daj tam dačo. Nie, hej, dobre. To je dobre. A to prečo od stredu začínaš? To z akého stredu? No prečo v strede domu stojíš a robíš resku? No, lebo to je tajná taktika. Mhm, no takto som na tú tajnú taktiku tvoju zvedavý, strašne. Toto si nevšimajte, to je iba kvôli reske. I vole, ani onom to nejde. Ako si givne many? Ja to neviem, ale negivuj nič začej. Chápeš, to mne nejde reska vytvoriť? Ja neviem, čo ty robíš, ale... Že nemám peniaze na resku. Tak to už je potom dobre vyti. Ooo, počkaj, niečo som musel ukázať. Dyňa, kde si? No, kde som? Pri dome. Pri dome? Tak hýbaj do domu. No. Ja ti niečo vysvetlím. Čo? Hej! Hej. Panušici vykrikujú. Dobre, tak poď sa pozrieť. A takto to potom asi dostávame. Takže takto budem dávať glowstone na... No, do šachovnice. Do stredu? Hej. Tu nie, ale zase... Máme resku. Máme resku? Hej. Víš, koľko má stala peniaze? Nie, ti poviem. Zase kývo peniaze. 2 milióny! To čo je? To musíme nejak upraviť, počúvaj. No, ešte vám dám práva. Aké práva mi ty chceš dať? No, myslel som... Jaj, ako stávaš v dome? Hej. No, ja stávam v kuse, a pretože som opečko, takže... Ja nepotrebujem práva nikde. Mne práva nedávaj. Dyňovi daj. Dyňovi vrajím. Ako sa volá Napster? Počkaj, ty si podkopal tú hlinu aj pod tými schodami? Hej. No, tak do ríti tam, ako sem teraz dostať, aby som to spravil. Aby to už nejak vyzeralo. Čakaj. Ako sa volá? Napster, či ako? Neviem. Ale ty vole mi nejde. Prosím ťa, čo si to ty porobil? Ježiš, ja si mu robiť toho glowstone viacej, lebo ja som z toho nervózny. Tak, 5 glowstone stačí. Tak, tu. No, už to ide. Jo, presne to vyšlo. Presne to vyšlo, chlapi, presne.
Jo, okej, okay, pozerajte sa, ako to vyzerá. Povedz mi, čo chce stávať tú strechu. To zatiaľ neviem. Teraz nejdeme riešiť už. Teraz sa na to môžem vystrať na tú strechu. Ja si to chcel len pozrieť a ukončiť videjko. Ešte neukončil, ešte jednu vec chcem vyskúšať. Rýchlo potrebujem čestku. A čo ideš skúšať? Zamykať ich, či čo? A či vám pôjde otvoriť? Jaj? No tak to skúšaj. Tak ja sa idem povykladať, lebo mám strašne toho veľa pri sebe. Poďte do domu na chvíľu. Zoriti, som plný, čakaj chvíľku. Poď aj ja nemusím ísť, na čo? Ale aj ty, lebo neviem, či ti pôjde česky otvárať. Pre Boha, som opečko. No, pre Boha si opečko, ale nie, že to funguje. Oný, otvor, skús, či ti ide pec otvoriť. Dobre. Čakaj, idem skúsiť. Nastavil si to aj mne pre istotu? Nie, práve že nie, chcem vyskúšať. Pec mi ide. A skúsa čo rozbiť. Ako? Rozbiť a čo? A čo mám rozbiť? Hoci čo. Dobre, tak to je halus, to je dobre. Daj do ryti, fuj. Tak to si dáme, pôjdeme si tak, Jan, dáme si English, ne, poušný a pôjdeme vykrádať druhých. to už napadajú veci zase. Bože, zdravím. Bože. Ale neberte ho vážne, to je chvíľa, to neberte vážne. On je taký od narodenia, že by rád kradol. Čau, Johnny. Čau, Paťo. Aha, Paťo prišiel do videa. Môžeš akurát pozdraviť. Čau, čau. Tak akurát končíme, ale video, to si prišiel dosť nezhodne. A tak nevadí, no. Ale zaňal ťa tu nejaký týpek inak. Mna? Mhm. Volá sa... Spätoho, z Metinu, že skvad koru. Čo? Na to nemáš asi slov, čo? Mna niekto zhánal? Jo, že či to není Paťo. No, ako... Tak ja neviem, no, tak vo videu uvidí možno, no. OK, no, ale ešte poslednú vec predtým, ako končíme video. Daj práva aj Paťovi. Len sa musí pripojiť na server. Jo, pripoj sa na server, na chvíľku. Ja nemôžem teraz, ja stražím sestru, volám ti cez mobil na Skype a na notebooku sťahujem Global Offensive. Jo, dúfam, že mi ju pošleš potom. Toto som kúpil od kamaráda narýchlo za 5 euro. No tak potom aj mne kúp, kámo. No však jeden to tu chce, vymiena, už som mu písal, ale že prvý nepôjde, tak radšej kašlem na to. Jo. Bude aj Global Offensive, budeme natáčať zo všetkého. Hop, ty odsahnu sa na škareda. Ale Globalko, to je dosledované teraz. Jo, veď práve preto. Dobre, tak my sa s týmto domkom a s týmito ľuďmi lúčime a vidíme sa pri ďalšom dieli, tak všetci, čo ste tu, pozdravte, čaute. Čaute. Čau.